Prečítame si jeden príbeh, ktorý sa udial ešte pred vlastne Ježišovým ukrižovaním, Ježišovou smrťou a vzkriesením. Evangelium podľa Jána, 12. kapitola, 1. až 8. verš. To je veľmi taký vzácny príbeh, ktorý hovorí najmä o motívoch. Prečo robíme veci, tie náboženské veci, náboženské skutky, s akými motívmi ich robíme. A ktoré z tých motívov Boh alebo Ježiš oceňuje. A tá pasáž má názov Pomazanie Ježiša v Betánii. Že 6 dní pred Veľkou nocou prišiel Ježiš do Betánie, kde býval Lazar, ktorého vzkriesil z mŕtvych. A pripravili mu tam pohostenie a Marta posluhovala. A Lazar bol medzi tými, ktorí s nimi stolovali. Tu Mária vzala font pravej, veľmi drahej nardovej masti a pomazala Ježišovi nohy a poutierala mu ich svojimi vlasmi. A dom sa naplnil voňou masti. A tu jeden z jeho učeníkov, Judáš Iškariotský, ktorý ho mal zradiť, opýtal sa, prečo nepredali túto masť za 300 denárov a nedali chudobným? Ale to nepovedal preto, že by mu išlo o chudobných, ale preto, že bol zlodej. A keďže bola pokladnička u neho, brával z toho, čo do nej vkladali. Ježiš mu riekol, nechaj ju. Nech to zachová na deň môjho pohrebu. Veď chudobných vždy máte medzi sebou, ale mňa nemáte vždy. Čítali sme, že Ježiš navštívil 3 súrodencov. Martu, Máriu a Lazara. A od jedného z nich dostal vzácny prejav lásky. Mária rozpoznala, kto je Ježiš. Ježiš k ním chodieval na návštevy. A každá Ježišova návšteva bola pre ňu darom a požehnaním. Mária sedávala pri Ježišových nohách a pozorne počúvala každé jeho slovo. Čo občas vyvolalo nevôľu jej sestry Marty, pretože potom tá obsluha hostí zostávala na jej pleciach. Mária nedávno zažila aj to, že Ježiš skriesil jej mŕtvého brata, Lazara. A to malo silný dopad na jej vieru v Ježiša. A Mária si uvedomovala, že Ježiš je naozaj tým, za koho sa prehlasuje. A verila v Neho. Naozaj v Neho verila. A jej srdce pretekalo láskou a vďačnosťou. A myslím si, že už viackrát ďakovala Ježišovi. Ale cítila, že poďakovať slovami nestačí. Hovorila si, čo môžem ja urobiť pre neho? Tak veľa urobil pre mňa. Čo ja môžem urobiť pre neho? A nakoniec na to prišla. Mala nádobku z alabastru. A v tej nádobke mala vzácnu a voňavú masť. Bola to nardová masť. Takáto masť sa dovážala z Indie. Bola to vzácnosť. Odkiaľ mala takú vzácnosť, nevieme. Možno to dostala ako dar od svojej matky. Možno si to mala uchovať na svoju svadbu. Ale teraz si povedala, nebudem čakať do svadby. Nepoužijem túto vzácnu masť pre seba. Použijem ju pre Ježiša. Nevieme, nakoľko chápala, že Ježiša čaká smrť. Ale asi mala nejaké tušenie. Pretože Ježiš neskôr okomentoval to jej správanie slovami, že urobila to na deň môjho pohrebu. A tento čin, Márin čin, prezrádza, že jej vzťah k Ježišovi bol plný viery, vďačnosti a lásky. A že bola zameraná na Ježiša v tom vzťahu, nie na seba. Jej čin bol vlastne takým tichým uctievaním a nezáležalo na tom, čo to stojí, ani na tom, čo si o tom iní myslia. A v jej postoji vidíme človeka, ktorý miluje Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou myslou. Ak chcete vedieť, čo to znamená milovať Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou myslou, pozrite sa na Máriu a pozrite na jej čin, ktorý urobila. Opakom Márie bol jeden z Ježišových učeníkov. Márin čin vyvolal medzi niektorými z prítomných nevôľu a nesúhlas. A miesto toho, aby sa radovali, akej pocty sa Ježišovi dostalo, tak krútili hlavami. A jeden z učeníkov sa neudržal
a nahlas povedal niečo takéto, že aká škoda namazať tak vzácnu masť na nohy, ktoré sa o chvíľu zaprášia. Veď tá masť sa mohla predať a z tých peňazí by sa dalo pomôcť toľkým chudobným ľuďom. A ďalší súhlasne prikyvovali, lebo sa im to zdalo také múdre. Taká bola reakcia na Máriine uctievanie Ježiša. Taká bola reakcia na jej štedrý dar. Dáme aj my za pravdu tomuto mužovi? Nezneli jeho slova rozumne? Ale Ján, ktorý je autorom Evanjelia, nám prezrádza, že kto bol ten muž a čo bolo v pozadí jeho príťažlivých slov. Tým mužom bol Judáš Iškariotský, jeden z 12, ktorý Ježiša neskôr zradil. Na rozdiel od Márie nemal k Ježišovi taký vrúcný vzťah a preto ani nemal pochopenie pre jej skutok. Keby mal takýto vrúcný vzťah Ježišovi, tak by to chápal. Rozumel by tomu, čo Mária robí a prečo to robí. Ale keďže nemal ten vzťah, nerozumel tomu a kritizoval to. Nikdy nepremýšľal ako Mária, čo by som ja mohol urobiť pre Ježiša. V skutočnosti myslel na seba. Neprijavil ani zľutovanie nad chudobnými, hoci jeho slova o pomoci chudobným zneli pekne. Bola to obyčajná agitácia. V skutočnosti mal ziskuchtivé srdce. Čítali sme, že bol pokladníkom. Jeho úlohou bolo strážiť peniaze. Učeníci Ježiš dostávali dary od mnohých darcov na tú službu, na cesty, na výdavky, ktoré mali. A on tie peniaze mal strážiť. Mal rozdeľovať podľa potreby, na jedlo, na oblečenie, čokoľvek tá skupina potrebovala. Čo bolo v poriadku. Ale problém bol, že občas si z tých peňazí ulial do vlastného vrecka. Možno si povedal, že si zaslúži mzdu za tú svoju prácu, ktorú robí. Takže zatiaľ, čo jeho ústa hovorili o pomoci chudobným, jeho mysel prepočítavala, koľko si z toho môže zobrať do svojho vlastného vrecka. Hovoril o chudobných, ale myslel na seba. Že vidíme, že v skutočnosti nemiloval Ježiša ani chudobných, ale seba. A Judáš v tejto situácii predstavuje človeka, ktorý sa navonok tvári zbožne, alebo sociálne citlivo, alebo morálne správne. Ale jeho vnútorné motívy sú sebecké, neúprimné a zamerané na vlastný prospech. A je to varovanie pre nás, aby sme si uvedomili, že práva hodnota človeka nespočíva v tom, čo hovorí, ale v tom, čo ho motivuje. Možno ste stretli mnoho ľudí, ktorí mali kopec rečí, duchovných rečí. Aj by ste sa dali zlákať tým, čo hovorili. Znelo to rozumne, znelo to logicky, znelo to správne. A možno ste zistili počase, že to boli len slova pre verejnosť. To bolo len také PR, že tí ľudia v skutočnosti sú iní. Majú inú motiváciu. Preto musíme byť opatrní, pretože toto sa môže stať, že takých ľudí stretneme, takú agitáciu započujeme, ale v skutočnosti tie motívy tam v pozadí sú iné. Takže buďte opatrní voči ľuďom, ktorí dávajú na obdiv, najmä takým, ktorí dávajú na obdiv svoju zbožnosť, svoje sociálne cítenie alebo svoje morálne skutky. Mnohí z nich môžu vo svojom vnútri skrývať manipuláciu, túžbu byť dôležitý alebo obdivovaný, alebo môžu skrývať snahu získať od vás peniaze. Správanie Márie a Judáša odhaluje kontrast medzi úprimnou oddanosťou Ježišovi a vypočítavým vzťahom. My Judáša vnímame veľmi negatívne z hľadiska tej zrady, ktorú urobil. A veľmi ťažko sa vieme porovnávať s Judášom, lebo si povieme, však my sme ho nezradili a ho neplánujeme zradiť. Ale tie motívy, ktoré boli v pozadí Judášovho konania, sú blízke všetkým. A aj nám sa môže stať niečo z toho, čo motivovalo Judáša. Mária vo vzťahu k Ježišovi premýšľala takto. Čo mu môžem dať okrem svojho srdca? Moje srdce má, moju vieru má. Čo mu môžem ešte dať? A preto bola obetavá a bola štedrá. Judáš, na rozdiel od nej, bol ziskuchtivý. Vo vzťahu k Ježišovi premýšľal, čo mi to prinesie? Čo z toho budem mať ja? Čo môže Ježiš urobiť pre mňa? A pokiaľ mal z toho prospech, bol s Ježišom. Keď z toho nemal prospech, odišiel a Ježiša zrádzal. A
A tento kontrast zdôrazňuje, že to skutočné uctievanie vychádza zo srdca. Zatiaľ, čo falošná zbožnosť môže skrývať sebecké záujmy. A Ježiš sa jasne a zreteľne postavil na stranu Márie, nie na stranu Judáša. Čím ukázal, čo si cení. To je viera, ktorá vychádza zo srdca. Obetavá láska. To je to, čo si Ježiš cení. On sa nenechal oklamať tým slovami, tým vonkajškom, pretože videl dovnútra, do tých skrytých motivov. Mária musela zniesť kritiku, musela zniesť tie odsudzujúce pohľady a možno sa pýtala sama seba, urobila som niečo zlé? Čo na to povie Ježiš? Pozerala na neho a čakala na jeho reakciu. Pozrie sa na to Judášovými očami a povie mi ako Judáš, že som to mohla tu mas naozaj využiť nejak zmysluplnejšie, že to bolo zbytočné? Alebo ocení ten môj úmysel? Ale pretože Ježiš videl do srdca, tak ocenil ten jej úmysel. Povedal, nechajte ju. Prečo ju trápite? Veď vykonala dobrý skutok, dobrú vec urobila. Urobila to pre mňa, myslela na mňa, išlo jej o mňa. On prijal ju aj ten jej skutok. A myslím si, že Mária musela mať obrovskú radosť z toho. A Judáš musel zmlknúť a byť zahambený. A keď by sa zahambil tak, že by povedal, že aj ja by som mal mať takýto vzťah k Ježišovi, ako má tá Mária. Ale vieme, že sa tak nezahambil. Takže tu vidíme rozdiel medzi oddanou vierou Ježišovi a zištnou vierou Ježišovi. Oddaná viera Ježiša, zištná viera Ježiša. A toto nám už je bližšie. Toto sa môže stať hocikomu z nás. Takže tá oddaná viera Ježiša, jej hlavným cieľom je nasledovať Ježiša ako osobu a nasledovať jeho hodnoty. Nejde tam o vlastný prospech. Na rozdiel od toho, tá zištná viera sa zameriava na osobné výhody, ktoré človek môže z tej viery získať, ako sú materiálne bohatstvo, možno aj zdravie, možno spoločenské postavenie alebo nejaké emocionálne uspokojenie. Človeku to môže dať tá viera alebo to, že je súčasťou cirkvi nejakého spoločenstva. Môže vďaka tomu získať nejaké spoločenské postavenie napríklad. Alebo získať pocit, že je dôležitý, keď tu stojí a spieva chvály. Alebo tu niečo rozpráva, káže. Môže mať pocit, alebo môže mať ten motiv, že chodí tu kvôli tomu, alebo verí v Boha kvôli tomu, aby mal to finančné požehnanie. Keď budeš veriť, tak budeš požehnaný. Budeš dávať, tak Boh ti dá ešte viacej. To neznamená, že Boh nedáva aj požehnanie materiálne alebo zdravie. Ale nie kvôli tomu by sme mali Ježiša nasledovať alebo v Ježiša veriť. To by nemala byť naša tá motivácia. Pretože potom je to tá zištná motivácia. Človek s oddanou vierou si uvedomuje svoju závislosť na Bohu a nesnaží sa Bohom manipulovať pre nejaké osobné výhody. Jadrom zištnej viery je snaha získať od Boha niečo pre seba. A nástrojom je manipulácia, dokonca aj manipulácia s Bohom. Oddaná viera sa prejavuje ochotou obetovať čas, energiu, zdroje na službu Bohu a druhým. Nepozerá na to, čo to stojí, alebo čo si o tom druhý myslia. Zištná viera pozerá na to, čo to stojí a čo si o tom druhý myslia. Oddaná viera zostáva pevná aj v skúškach, aj v utrpení. Teda oddaná viera je verná Bohu aj v dobrom, aj v zlom. Aj keď sa darí, aj keď sa nedarí. Zištná viera je podmienená. Závisí od toho, či Boh splní tie záväzky, ktoré človek očakáva. Ak očakávané požehnanie nepríde, môže byť človek sklamaný, dokonca môže od tej viery odpadnúť. Oddaná viera nasleduje Ježiša bez ohľadu na osobné zisky či okolnosti. Zištná viera vníma Ježiša ako prostriedok na dosiahnutie vlastných cieľov. Je motivovaná vlastným prospechom, podmienená osobným komfortom. A toto je niečo, čo vidíme v týchto dvoch ľuďoch. V Márii a v Judášovi. Čo je v pozadí toho, čo oni v tej chvíli urobili. Mária urobila nejaký skutok, ale je nám ukázané, odhalené, že mala správnu motiváciu.
Judáš tiež povedal niečo rozumné, logické na prvý pohľad a také sociálne, ale vieme, aký ten motív bol za tým. Márin prístup je príkladom tej oddanej viery, autentického vzťahu s Bohom. Judášov prístup je príkladom tej zištnej viery. A je to otázka, ako to je s nami, ako to je s tou našou vierou. Bez viery však nie je možné zapáčiť sa Bohu. Veď kto pristupuje k Bohu, musí veriť, že Boh je a že odmenuje tých, ktorí ho usilovne, intenzívne, úprimne z celého srdca hľadajú. Naša viera je to, čo nám otvára dvere do nebeského kráľovstva, otvára dvere k Bohu. To je to, čo sa Bohu naozaj páči, naša viera, ktorá vychádza z usilovného, intenzívneho, úprimného hľadania Boha. Z toho, že z celého srdca ho hľadáme. Že on je ten, ktorého staviame na piedestal. On je ten, kvôli ktorému to robíme. On je ten, na koho sa zameriavame. Áno, ono to prinesie prospech aj nám následne. Ale on je ten cieľ, na ktorý vidíme v tom našom behu, v tom našom zápase. Nedostávame sa tam do popredia my, v tom svojom nejakom sebectve. A Ježiš povedal sám u Matúša 16:25 čítame: Kto by si chcel zachrániť život, stráti ho. Ale kto by strátil život pre mňa, nájde ho. A toto presne vidíme v Márii a v Judášovi. Mária strátila svoj život pre Ježiša. A nakoniec ho našla. Judáš chcel zachrániť svoj život. Chcel si udržať ten svoj život, pozemský život, ten svoj komfort, nejaké pohodlie, svoj vlastný prospech a nakoniec ho stratil. Čo my máme Ježiša, nášho spasiteľa, zo srdca radi? Máme ten Márin postoj k nemu? Vieme sa stotožniť so slovami žalmistu, ktorý hovorí, že vrúcne ťa milujem, Hospodine. Vrúcne ťa milujem. Alebo naše srdce zostáva voči nemu chladné a vypočítavé, ako to Judášové. Ide nám o náš nejaký prospech, o náš komfort, o náš lepší život tu na zemi. A kvôli tomu Ježiša veríme a manipulujeme s vecami, alebo s ním dokonca. Ježiš si cení tú oddanú vieru. A k tej viere sme pozvaní. O Márinom skutku sa bude hovoriť celé storočia, povedal Ježiš. A naozaj, treba to pripomínať, pretože tam vidíme ten krásny príklad toho, čo to znamená veriť, dôverovať Ježišovi. Najmä na pozadí toho druhého postoja Judášovho. Tam to krásne vyniká a krásne nás to tak nasmeruje na tú správnu cestu, ako to máme robiť, ako to máme vidieť, ako to máme žiť. Nech nám Boh tomu dá milosť, aby sme to dokázali mať tento postoj k Ježišovi.